Mám úprimnú radosť, že práve na taký veľký sviatok, akým je Veľkonočná nedeľa, sa vám môžem prihovoriť, pozdraviť vás, zaželať vám krásne sviatky a že môžeme prostredníctvom tejto relácie vojsť do vašich domovov a vďaka príspevkom, ktoré sme počas týždňa pripravili, verím, že vám môžeme doniesť kúsok dobrej nálady, príjemnej energie a zaujímavé témy. Samozrejme, dnes nebudú chýbať veľkonočné obsahy, bazár, paničky, spomienky, duchovné zamyslenie, ale priestor dáme aj iným témam. Urobte si pohodlie a strávte najbližšiu hodinku práve s nami. S kamerou radi navštevujeme akékoľvek prostredie, kde nám otvoria dvere a tentoraz sme spojili dva v jednom. Stretli sme sa aj so škôlkarmi zo staršej slovenskej skupiny materskej školy Poletarac, aj s členmi miestnej organizácie Združenia mentálne postihnutých osôb a navštívili sme ich, predstavte si, na evanjelickej fare. Prečo práve tam a čo sa dialo, o tom v následujúcich minútach. Na novej evanjelickej fare v Starej Pazove sa aktuálne trikrát týždenne stretávajú členovia miestnej organizácie Zväzu postihnutých osôb, kde pravidelne v rámci dielní pracujú a učia sa nové zručnosti. V pondelok medzi sebou privítali milú návštevu deti zo staršej skupiny materskej školy Poletarac, ktoré sa prišli pozrieť, ako sa vyrábajú tkané podložky. No, ja som pozerala na televízii, radio televízii Stará Pazova, bol taký reportáž o ich združení, ktoré tu majú, a videla som, že tkajú, a potom som sa rozhodla, doma som mala nejaké materiály, lebo tuším, že povedali aj, že možno ak niekto to náhodou má nejaký materiál, ktorý by možno tu mohli využiť, tak som ja to priniesla, a tu keď som sa rozprávala s pani Jarmilou, tak sa mi to zapáčilo, a to, čo robia ich deti tu, tak som tušila, že to bude zabávať aj naše deti škôlky. Tak sme sa dohodli na to, aby sme prišli, a možno toto bude len jedna z návštev, no toto je vlastne prvá, ale tuším, že prídu oni k nám, aby sa oni možno pozreli k nám do izby, ako sa my tu hráme, a my im ukážeme naše hračky, a vlastne na taký spôsob možno budeme ešte spolupracovať. Vy sa na to pozeráte tými dospelými očami, ale keby ste sa na to pozreli s tými detskými očkami, čo myslíte, čo pre vaše deti znamená taká návšteva? Deti veľmi rada chcú vôbec tie ručné práce, a niekedy sa stane, že oni napríklad nám rozprávajú, ako to doma s babkou niečo robia, a preto som myslela, že možno sa im toto tu bude páčiť, lebo s tými ručičkami tu môžu to spraviť, a najhlavnejšie z toho je, že môže z toho nejaký produkt. Môžeme si niečo spraviť. Škôlkari najprv so záujmom sledovali šikovné ruky skúsenejších a tí najodvážnejší si aj sami vyskúšali, ako sa pracuje s pásikmi látok na tkacom ráme. Dievčatá, povedzte mi, čo ste tu všetko dnes videli? Čo? Ako sa pliečiu za stolice. A čo všetko majú na stoloch? Aké pomôcky? Aké, čo majú po stole porozkladané? Majú bojaké ako pierty. Pletú sa koberčoky. A aké všetky pomôcky majú na stole? Čo všetko potrebujú? Tak je. Drevenie. Rámy. Rámy. Aj cvelni. Tak je. Aj sa prečahuje cez cvelni. Tentoká. Voľakie. Tie handrošky. Tam no, handrošky. Tam som už robil. A potom druhý. A si myslíš, že také tkanie, to je ľahké alebo ťažké? Ľahké. Ľahké, by si chcel možno aj ty skúsiť? Si neskúšal túto, ti nedali ti vyskúšať? To nie, tam som robil. Ja sa cítim dobre, a tu robíme rôzne práce, tie čo vieme. Ja to na svoju školu vojna vedela. A tu sami robíme, ako sa toto robí. Nebojí telefóny, mobily, my sme sa takto učili na svoje ruke a sme vedení. S
Stretnutia a dielne na fare vedú dve jarmily, Havranová a Baková. Privítajú každú návštevu od biskupa po malých škôlkarov. Nám je to veľmi milo, že prišli aj malé deti, pretože takéto deti rozdiel necítia. To sú ich akoby kamaráti. Oni, keď by prišli staršie deti, tak by možno ten rozdiel pocítili, ale toto sú také malé, nevinné deti. Takže nám je milo, že prišli. A ako vaše deti reagovali, keď sa dozvedeli, že budete mať návštevu? Aj ako vlastne ten kontakt medzi nimi prebieha? Je to klasický rozhovor, alebo aký je tam kontakt medzi nimi? Naše deti väčšinu majú alebo u susedov, alebo doma také malé deti, takže oni ten problém nemajú prijať iné deti do svojho okolia. Takže vôbec ja myslím, že tu problém nejaký nie je. Väčšia bola otázka, ako si tieto malé deti prijajú naše deti. Keď pozrieš, to sú dospelé deti, fyzicky, ale dušou nie sú, nie? A vaši sa tešili, ako reagovali? Áno, áno, sa tak, že prídu nám deti do návštevy, ja ako áno, prídu vidieť, ako pracujeme. Razom popijeme kavičku a budeme to pracovať a deti budú hľadiť. Takže už aj skúšajú. A okrem tejto návštevy stáva sa častejšie, že vám niekto príde, ak áno, pospomínajte, aké zaujímavé návštevy ste mali. Také dosiaľ nejaké ani sme nemali dosiaľ, ale to neznamená, že by sme nemali mať do budúcna. Ktokoľvek chce, môže prísť, navštíviť nás, pozrieť, čo robíme, čo pracujeme. Takže sme mali, pán farár dovedol, keď mal na navštívenie pána biskupa, tak aj on prišiel vidieť, čo pracujeme. No trošku sme mali trému, ale prešlo to. Takže aj pána biskupa ste privítali. A hovorili ste, že ak niekto chce, môže k vám prísť, kedy vás tu nájdu? Áno, za teraz je to pondelok a štvrtok do obedu, od 8. do 13. a útorkom je to od 17. do 19. Škôlkari majú v rámci výchovno-vzdelávacieho programu aktivity nielen v triede, ale aj mimo školy, lebo je dôležité, aby od raného detstva spoznávali aj širšie prostredie, v ktorom žijú. S návštevami plánujú pokračovať aj v budúcnosti. Toto nám je prvá návšteva. Plánujeme, aby sme navštevovali rôzne mesta v Bazove, aby sme tak spoznali našu Bazovu, aby sme išli možno do galérii, do televízii, do biblioteky. A kde nás deti odvedú vlastne? Budeme sa rozprávať s rodičmi, s deťmi, aby sme videli, ktoré mesta oni v Bazove navštevujú. A tak, aby všetky deti v skupine spoznali napríklad. Máme jednu dievčo, ktorý ide stále na Gajičku, tak plánujeme tam. Odísť, tak rôzne mesta v Bazove, aby sme spoznali Bazovu. A to možno vyjde do nejakého projektu. To teraz začíname a budeme vidieť, ako to bude. Keď poviete deťom, že sa nebude učiť v triede a že niekam idete, aké sú reakcie, ako sa tešia, pripravujú? Áno, tešia sa na to. Veľmi radi ideme do návštevu. Išli sme aj minulýho roku, ideme návštevujeme všade, kde nás povolajú, alebo už kde sme aj išli, ako je to vždy policia, vatrogasci a tak tam vždy ideme. A áno, a tuto ešte sme nikdy neboli a to im bolo prekvapenie, nevedeli, kde to ideme. Áno. Aby tie návštevy mali aj hlavu, aj petu, aj zmysel, ako to potom vyzerá, keď sa z návštevy vrátite do svojho prostredia, do triedy? Je koniec bodka, či ešte niečo sa v triede k tomu povie? Vždy sa o tom rozprávame. Oni najlepšie sa vyjadrujú s tým kreslením, tak vždy, kto chce, tak nám aj nakreslí, kde sme boli. Teraz si to robíme aj také mapy, že ako sme tam prišli. Potom si robíme také tabely, že napríklad do ceste tam, alebo tam, čo sme to všetko videli. A to si všetko dávame tak na jeden páno. A to nás vždy spamätá, keď už to prejde čas, to nás pamätá, že kde sme boli, čo, vždy sa na to vraciame. Tkanie podložiek to bola aktuálna téma a obe skupiny, aj členovia miestnej organizácie Zväzu postihnutých osôb, aj škôlkari, majú už nové námety na prácu. Budú to veľkonočné dekorácie, pretože veľkonočné sviatky sú pred dverami.
Počuli ste o Úrade pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Je to inštitúcia so sídlom v Bratislave, ktorá je akousi sieťou pre všetkých Slovákov mimo hraníc Slovenskej republiky, ktorí sú roztrúsení po celom svete. Pravidelne každú jeseň na svojej oficiálnej webovej stránke uss.sk zverejňujú výzvu, aby sa ktokoľvek zo Slovákov uchádzal so svojím projektom o nenávratné finančné dotácie. Pravidelne sa zapája aj základná škola Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy a boli úspešní, napísali dobré projekty, ktoré boli v plnej miere podporené. No už dlho času znamená, škola sa financuje okrem z týchto zdrojov z obci, ktoré na základe rozpočtu dostáva, ale hlavne z projektov, ktoré píše na ministerstvo, na pokrajinské sekretariáty, na slovenský štát, hlavne úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, na národnostnú radu, na Maticu Slovensku a tak ďalej. Zverejnené sú výsledky výzvy Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí od 5 projektov, s ktorými sme aplikovali, konkurovali, všetkých 5 nám je schválených. Aj sme skrz toho šťastní, ide o školský časopis, ktorý už rokami Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí pomáha nám na samé vydávanie toho časopisu. Ďalej ide o záhradu, ktorú učí projekt, v ktorom pokračujeme. V Lani taktiež bol schválený úradom, teraz pokračujeme s ním. Normálne webová stránka školy, musíme ju trochu zmeniť, zmodernizovať, znamená, na to sme dostali peniaze, na tie účely. Ďalej cestopisná reportáž, ktorá nám je rokami neschvaľovaná, tohto roku nám je schválená, nie v takej miere, akej sme si žiadali, ale ju realizujeme. Aj sme dostali naviac prostriedku pre školské dvere, vchodové dvere z dvoru školy do samej budovy, znamená, ktoré je potrebné premeniť, aj dostali sme peniaze aj na to. V galérii Mira Brdka v Starej Pazove sa v pondelok otvorila zaujímavá výstava, potrvá do 26. apríla. Obrazy sú urobené z papiera a autorka pozvala všetky deti a školy, aby sa na papierové filigranstvo prišli pozrieť, pretože aj detské rúčky dokážu urobiť podobné umelecké diela. Poďme sa pozrieť, ako sa s papierom vyhrala Viktória Janičová. Milovníci výtvarného umenia si do 26. apríla môžu v Staropazovskej galérii Miry Brdkovej pozrieť netradičnú výstavu 17 diel autorky Viktórie Janičovej, ktorá k tvorbe nepotrebovala ani štetec, ani farby, ale veľa farebného papiera. Ide o techniku papierové filigránstvo. Janičová sa narodila v roku 1975 v Báčskej Palanke. Okrem Nového sadu a Belehradu študovala aj podnikateľskú administráciu vo Virgínii v Amerike a aktuálne žije v Petrovaradíne. Sama sam pribavila literaturu iz koje sam učila. 2,5 godine sam čitala, razgovarala sa literaturom, probavala, vežbala. I onda kada sam ja osetila da sam spremna, pristupila sam radu. Moj prvi rad su Maca i Mačor, hipnoza jedne ljubavi i posle toga Lubenice i Paun. Dakle, to su ta 3 rada koja ću pamtiti za ceo život i nakon toga kada sam videla da to zaista treba da radim, ja sam pristupila ovim većim formatima i tako to krenulo. Veľkú inšpiráciu pre autorku predstavuje talianský matematik Leonardo Fibonacci, podľa ktorého sa výstava aj volá Fibonacciova špirála, umenie matematického pravidla tretiny. Výstavu otvorili historik umenia z Nového sadu Milej Gňatovič a odborný spolupracovník pre výtvarné umenie Strediska kultúry Stará Pazova Marian Karavla. Autorka nám prichádza z Petrova Radzinu. Tu sa predstavuje z 17 prác, znamená to je ako čo sme už povedali, to sa tie umenie papírneho filigranu. A my sme sa zoznámili na jednej výstave a tieto rozhovory sme viedli už skoro rok. Iba znamená, vo februári minulý rok sme sa dohovorili za nejaký termín, tak ako aj náš savet
našoj galeriji Mire Brtkovej shvalili tak sa tento deň aj to udialo. A ako akademický maliar, ako sa vy osobne súkromne pozeráte na tieto diela? A už bola niekedy v galerii nejaká podobná výstava, či to je jedinečné? Prvý raz máme takúto výstavu, toto je jedinečné. Ona sa už predstavuje, tri raz sa už predstavila samostatne, znamená Beočine, vo Futogu, a myslím, že Novom Sade, a teraz je tu Pazoje, ďalšia destinácia je Temerin. Znamená, táto výstava starej Pazoje pôjde do Temerinu. A čo sa týka, toto je veľmi zaujímavé, lebo je jedinečná. Znamená, ako technika veľmi riedko sa, zriedkava sa u nás používa, tak chcel som troška ukázať našej verejnosti troška aj niečo iné, čo nie je ako klasické maliarstvo, alebo sochárstvo, alebo grafika, tak sme tu prišli na tú ideju, aby sme túto výstavu spravili tu Pazove. A mohli by ste nám ešte krátko objasniť, čo to odznelo na otváraní, že je to vhodné alebo dobré aj pre deti a kvôli čomu by to mali vidieť deti? Lebo sama technika, ktorá sa tu používa, znamená papier aj kartón. Deti to samozrejme robia v škole, znamená od základnej, ako od 1. do 4. či od 5. do 8. triedy, tak robia túto techniku. Buď koláž, alebo nejaká kombinácia kolážu aj kresieb. Tak toto je veľmi zaujímavé, lebo to sa tie spirály sa robia z tejto, z papieru. Tak veľmi je zaujímavé aj vidieť, aj technika, ako to znamená, sama autorka by niekedy aj prišla tu ukázať, ako sa to pracuje, tak ak sa dohodneme so školami, tak môžeme urobiť tu jednu hodinu výtvarného, znamená, sama autorka bude robiť s nimi. Od roku 2020 je Viktória Janičová členkou Združenia samostatných remeselníkov v Novom Sade a zaujímavosťou je, že ministerstvo hospodárstva jej udelilo certifikát, na základe ktorého svoje diela označuje ako výrobok umeleckého remesla. Boli ste sa pozrieť počas prvých dvoch aprílových dní na Veľkonočnom bazáre. My s kamerou sme tieto miesta v spolku navštívili a prezradím vám niečo aj zo zákulisia. Okrem televíznej práce bolo trošku času aj na oddych, ktorý sme vyplnili rozhovormi mimo kamery a šálkou kávy v príjemnom prostredí. Ľudia boli veľmi milí, prívetiví, pohostinní a ja som si vtedy tak povzdychla a povedala: ten život je niekedy naozaj krásny. Dúfam, že sa nám podarí trošku tej krásy doniesť teraz aj k vám. Cez víkend 1. a 2. apríla sa v priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove konal tradičný veľkonočný bazár, ktorý organizovalo Združenie pazovských žien. Tu nás je 18 vystavovateľiek, dve združenia a to ostatné 16 samostatných vystavovateľiek. Toto im je pekná príležitosť, aby vystavili svoje ručné práce, svoje výrobky, lebo ozaj sú ženy šikovne a nemajú kde to okrem na sieťach. Na takto je, môžu si ženy prísť, s deťmi pozrieť, zadovážiť, zaobstarať, popozerať, proste vidieť, čo ženy robia aj ako robia. A máme tu všelijaké výrobky, je to aj sladkosti, je to aj medáčike, je to asi takto niečo, ručné práce. V sobotu do poludnia bazár oficiálne otvorila predsednička spolku Hrdinu Janka Čmelíka Libuška Lakatošová, ktorá prítomných privítala aj v srbskom, aj v slovenskom jazyku. Na širokú, pestrú ponuku sa prišla pozrieť aj predsednička zhromaždenia obce Stará Pazova Nataša Mitičová. Tešíme sa, pravda, že na toto podujatie je už tradičné a chceli by sme, aby tá tradícia pretrvávala ešte mnohé roky. Ja touto príležitosťou všetkým prajem krásne veľkonočné sviatky, ktoré oslavujeme aj po gregorianskom, aj po julianskom kalendáre a verím, že aj tento bazár bude úspešný a že všetky členky združenia žien, ktoré sa nachádzajú tu, budú mať takú príjemnú atmosféru, dobrú
náladu, a žin to bude motiv, aby aj naďalej pracovali, aby boli motivované, aby mali ideje. O tom, že ženy zo staropazovskej obce sú naozaj originálne, šikovné a kreatívne, svedčili stoly plné pestrých výrobkov a ponuka bola bohatá. No, tento raz som sa vyskúšala aj robení medáčikov. A mám od skorej, mám dekupážové výrobky. Teda proste voľaká kreativita moja je všestranná. Nech tak som neskromne poviem o sebe. Hlavne sú to dekupážové veci a medáčiky, ktoré sú tentoraz prvočinou, nech poviem. A robili ste ich celkom sama, či vám niekto možno pomáhal? Celkom sama som ich robila, ale som k novoročnému bazáru alebo v sviatkom bola na jednej pracovnej dielni, kde som trošku videla techniku, ako sa to má ozdobovať, lebo som o tom nevedela nič. Zúčastňujete sa pravidelnejšie, alebo možno prvýkrát, aj ak pravidelnejšie, prečo sa vždy rozhodnete, že tu prídete aj sa budete kamarátiť s ostatnými? No, skrz kamarátenia sa zúčastňujem. Nie celkom pravidelne, v lani som napríklad nebola, lebo som obliekala vnúčku pre paničky a tento rok vnúčka vyostane, nebude paničkou, takže som sa rozhodla, že sa prídem. Mám tu aj kamarátky z detstva, aj nové kamarátky, ktoré som získala práve tu na bazáre z iných osad, takže páči sa mi tu proste. A vymieniame si tu aj skúsenosti, aj proste máme tu pekný pocit z každej práce. A na Veľkú noc u vás doma čo nesmie chýbať? No, u nás nechýbajú aj farbené vajíčka, pravda, lebo mám vnúčata. A čo sa týka jedla, vždy jahňacina nechýba. Moji domáci si na to zvykli, chodia mi deti na obed a pripravujem okrem polievky domácej aj iných jedál, vždy aj jahňacinu. Ja som maľovala, to je všetko technika kreslenia. Kreslím, myslím, na tanierach, na skle, na plátanie. Tak to všetko kreslím, všetko technika, myslím, moje ručné práce. A to je všetko robím akrylom, akrylovou farbou. A myslím, to mám, teraz mám vajíky, kraslice. Je to kraslice, to je vrtan. A potom takto ich obliepujem sa tú šnúčičku, čo som tak predošila. Aj také mám. Potom aj také to na všetkých farbách. A tak potom mám tam magnety, mám tu tiekvice, na ktoré sú isto vzorky, myslím, vianočne teraz, veľkonočne, zajačíky. Potom mám tu isto tam magnetiky, tanieri, všetko myslím, aj tu mám tieto pohľadnice za Veľkú noc, čo sa všetko mám, myslím, teraz príležitosť za Veľkú noc. Tu mám aj Ježiša, aj tu mám obrazy za túto príležitosť, čo sa aj paničke, aj ukrižovanie Ježiša. Tak som minulý týždeň počala, aj to som potom myslela viac času venovať sa, tak som robila po celý deň, aby som to urobila. Lebo tieto vajíčka, keď sa vyvrtajú, to myslím veľmi, myslím, pomaličky, myslím, máš myslím, robiť, aby ako troška mrdneš viac, už pukne, už nemáš nič. Takže to myslíš byť veľmi, myslím, merkovať, aby ti to nepolámalo. Aj tieto potom, keď som to kreslila, prvo som ich nakreslila, vyfarbila a potom som toto myslela pozbierať túto mašničku a potom som ju liepila na to vajíčko. Tu som s mojim združením, volím Bánovce, takže nás tri sme tu, moje sa hačkované hračky. Najviacej robím tie medveđike alebo žirafy, aj najviacej s bavlnou. Jest to aj druhé materiály, ale to je to technika, je hačkovanie a amigurumi sa volá technika. Ako? Amigurumi, to je posebná technika hačkovania. A v čom je posebná? Obyčajne, keď povieme na hačkovanie, ľudia si sa prvo spamätajú, alebo na tieto obrusy, alebo tak voľačo. A toto je technika, kde sa husto hačkuje, takže nemáme tie dierky voľakie, aj potom môžeme naplniť tú hračku, môže sa aj oprať, aby nepremenila svoj výzr.
Zúčastňujete sa pravidelnejšie na takýchto bazároch aj vám osobne? Čo to znamená? Okrem toho, že je to promocija mojho hobija, strašne ma opušća a strašne sa mi pači aj čo drugi robi. Ja volim vidjeti čo aj drugi robi, a tu je navek i plno pozitivne energije, takže toto nam je jako veljaka terapija. A doma, keď je Veľká noc, ako zvyčajne strávite tieto sviatky? Máte možno nejaké tradície, ktoré vždy dodržiavate? Syn môj začal s tým, aby som mu robila naveky medovníky, farbi me vajíčka dovena, a sme tak v kruhu najbližších, áno. Vedľa predajných miest bola otvorená aj kuchyňa, v ktorej sa vrtko zvrtali ďalšie šikovné členky Združenia pazovských žien a v príjemnej atmosfére pripravovali tradičné pochúťky. Prvo sme robili langoše. A teraz sme zamiesili tieto kanadlacké, sladké, a prvo za raňajky boli langoše. A langoše sa všetky zjedli? S čím boli langoše? Z akými tými prichuťami? Pa prvo sme kladli pavlaku, smotanu, potom salámu a navrch sme reseľovali syra. Aj boli dobrie, všetky sa zjedli. Aj sme predali troška, aj tak. E teraz sme zamiesili na dlacke, budeme vidieť, ako pôjde predaja. Máme zavrece múky, tak budeme do večera miesiť, ak sa budú dobre predávať. A predával sa aj veľkonočný tovar. Pozývame vás na prehliadku, aby ste na vlastné oči videli tú krásu a šikovnosť rúk našich žien. V rovnakom prostredí, kde sa konal veľkonočný bazár, sme o deň neskôr na Kvetnú nedeľu nahrávali paničky. Avšak skôr, ako vám ponúkneme spev a tanec v podaní tých najmenších, započúvajme sa najskôr do spomienok na Veľkú noc, ako sa oslavovalo kedysi. Do svojho súkromia nás pustila Katarína Mikľanová. Veľkonočné sviatky sú sviatkami radosti a na tie sa od malička tešila aj staropazovčanka Katarína Miklenová. Aj v súčasnej dobe má pôžitok z príprav a rada si zaspomína na oslavu Veľkej noci v minulosti. My sme voľakedy na Veľkú noc takýto čas, už sme to, neboli asfalty, to sa vyšlo v oka, sa riadilo, cesty sa rovnali, že by sme sa mohli hrať po zime, ako to bolo blatavo. To bolo hrania na ulici. Za Kvetnú nedeľu, to sa sedelo na ulicách, púkance sa napúkali už v nedeľu, hajšovke sa narobili, boli jahody. To sme sa aj my, devči, aj odrastli, mladie ženy, ľudia, to sa hajšovkalo, to sa hýralo, aj o slepú babu, aj šakovak to. A to bolo zvlášť takto pred Veľkú noc, za Kvetnú nedeľu. Potom sa varilo studenia. Že by to bolo obyčajne, v sobotu sa uvarilo studenie, bolo v nedeľu za raňajky, vajcia sa ofarbili a viac sa to farbilo, lebo koláča sa voľaké upiekli, ale sa to nepieklo ako dneska. Urobili sa také tie vanilke, čo vravíme, aj také, čo nekoštúvali veľa, lebo nebolo tak, hojne sa nespremalo. Aj potom ani za Veľkú noc sa uvarila súpa, ale sa uvarilo veľa rodím, aj šunku prevarili, len aj to studenie, aj to vajcie, aj to sa jedlo, aj tak sa spremalo. No, rozlika od rodine, kto ako chce. A keď ide o deti, bol tu voľakedy zvyk, že sa deťom kúpovalo niečo nové, obliekanie. Kúpovalo sa každodenne, teda len príležitostne sa deťom niečo nové z oblečenia kúpilo. Vieš, ako ja som bola eno 4 raz, 5 raz, ako panička, tak potom zväčša som za tú Kvetnú nedeľu dostala novú sukňu, novú ketenku, novú opliecko. Lebo sa išlo s paničkama na gmalom peknu. Tedy, ak si nebola panička, tak potom, ak bola tu za Veľkú noc, ale nisa tak. Ani tých cukríkov nebolo veľa, tak
babke, tie medovníke boli, vajíčko položili do hniezda, aj tie drobné vajíčka boli, cukrovie, aj nebolo tak, ako teraz, čo sa to, teraz naozaj sa dáva veľa deťom, aj dobre, prišla iná doba, iné, všetko sa inak robí. Aj tak sa myslíme my potom súľaďovať, ale ja si rada spomínam na to nazadok. Ja myslím, že nám to bolo pekne, my sme sa ako deti radovali, lebo to ohrialo, tedy sme mohli už vyniť voka, behať, aj tak. A malo to vraj aj svoju symboliku, že sa deťom kupovalo nové, darovalo, lebo začínal sa nový život, nové ročné obdobie. Áno, to či vraj zvlášť, a voľa kedy boli veľa paničkov, veľa to išlo. A to sme my obišli celú Pazovu, lebo ak sme boli štyri paničke, tak sme išli potom jednej rodine, druhej rodine, tretej a štvrtej rodine. Tak sme my to do večera niekedy vedeli. Potom aj, ak sme košík naplnili z vajci, potom nám voľade ostalo, nám vyprázdnili, že by sme nenosili takú ťažku. A my sme aj mali títo susedovci naši, priateľka, čo sme mali, oni... Neviem, či sa pamätáš, boli tie plečenie, tašne a tak dve rúčke mali. My sme do tej tašne, že by sme mohli dve nosiť, že nám bolo ľahšie ako cejger. Tak sme my to nosili, tú tašňu takú, ako cejger uplečenú, lenže malo dve rúčke sa to. A tak. A teraz už... A mladí, potom Veľká noc, oblievačky. Potom, pondelok boli oblievačky. Pondelok, kedy išli mladí? Pondelok, v nedeľu po polnoci už aj išli potom. A čo sa im ponúkalo? Teraz sa chystá na veľko... Jaké som bola, aké boli oblievačke, boli ma oblievať, ale my sme nič, len koláča sme ponúkli, aj pičia, tedy bol sok, víno, aj pivo, ak ani palenú sa nenúkalo tedy, ani to, aj vajíčka, to sa ponúkalo, a potom už ak boli oblievári, sa čakali, už sa to myslelo viac potom na farby tých vajec, že by to bolo za všetky, a to vedeli aj 5, 6 oblievári. Veľa bolo tých skupín, aj to išli aj do pobede. A ako to bolo napríklad s odchodom do kostola? Viac ľudia chodievali, alebo menej, starší, mladší, celé rodiny? Veľa chodilo sa Zdenka tedy. Ja keď som bola dievka, ja som 51. ročia, a keď som bola dievka, tá ulička bola plná mladých žien a my ako dievky sme stali pred kostolom. Aj sme čakali, kým nezačalo zvoniť na farár. Prvý deň. Nedeľa, áno. Lebo potom my sme zajtra deň nešli, lebo išli oblievári. Tak sme my nemohli zísť, sme myseli sa bokom obrátiť, že by sme prešli. Aj tie ženy sa myseli, to bola ulička plná mladých žien. Plný kostol bol. Žiaľ Bohu. Ženy aj muži chodili, či nie? Aj muži chodili veľa tedy. Aj muži chodili. Plný kostol bol. Žiaľ Bohu, to teraz neviem to. Ale... A dievky stáli v kroji, oblečené pred oltárom, alebo mali nebolo miesta pre všetky? Mali sme každý svoje miesto. My z Grobersoru, ako sa volalo, my sme stáli pri oltáre z tejto strane od dvoru. Z druhej strany stáli pre Kosovčanke. Potom túto čelo stáli Kerti Šoranke. Dlhošoránke, tuto skonča týchto lavicov, pri krstičelniach, aj tam stáli. A čo na nedeľný obed budete variť? Tradičnú polievku pazovskú? Tradičnú polievku pazovskú, kvetná nedeľa nemá zvláštne. A na Veľkú noc to isto, súpa, polievka, naša tradičná, čo vravia. Aj zväčša sme hľadili tak, ak jahne, alebo kodliatko, za Veľkú noc sme to... Vedeli si, lebo my to chceme, tak sme aj to vedeli si spremiť. Ak bolo, čo bolo, čo sa spremilo, sa riadna toto. Ja som slunku, to som nikto neprevárala, lebo to sme my baš mali sme studenie, tak sa to nedalo pojesť, tak ja to neskúšala, ani som nerobila. Ale studenia riadne varím každý rok. Najkrajšie počas sviatkov je to, že sa rodina zoskupí pri slávnostnom obede, že si čas pre seba nájdu kamaráti a susedia a že si navzájom vymenia darčeky. Záväzne farbené vajíčka ako symbol nového života, ktoré nechýbajú na žiadnom stole.
Pokračujeme vo veľkonočných témach a pred zvesťou Veľkej noci je Kvetná nedeľa, pričom v našej Pazove sa tento sviatok už roky rokúce neodmysliteľne spája s paničkami. Naše paničky nahrávala aj Belehradská televízia, teda samozrejme ani my sme nemohli chýbať pri niečom, čo sa vidí iba jediný krát v roku. Pred zvesťou Veľkej noci je v Starej Pazove nielen tradičný veľkonočný bazár, ktorý sa pravidelne koná v spolku Hrdinu Janka Čmelíka, ale sú to aj paničky, ktoré nám pripomenuli sviatok Kvetnej nedele. Maličké i trochu staršie deti v krásnom slovenskom odeve prišli tancom i spevom potešiť účastníkov veľkonočného bazára. Kto ti pomáhal sa do toho obliesť, aj odkiaľ máte také krásne partu aj všetko? Pomáhali mi mama a babka, a odkiaľ neviem. A nie je to na hlave veľmi ťažké? Nie je, ale svrbí. A ako ľudia okolo reagujú? Išla si aj po ulici, keď ťa ľudia videli, ako reagujú? Slíkajú, fotografujú. A čo všetko budeš mať, alebo čo máš, alebo čo budeš mať v košičku? Vajíčka, čokolády. A možno aj peniažtek nejaký? Áno. A keď bude Veľká noc od Zajka, čo by si chcela, aby ti doniesol? Chcela by loptu pre odbojku. Volejbalovú loptu, dobre. A ešte mi povedz, či vieš, lebo ja neviem, ako sa volajú všetky tie veci, čo máš na sebe oblečené? Čo všetko máš oblečené? Sukne, beloča, ketenka, parta, ručník, pantuškej. A chodíš možno aj na folklór? Áno. Čo tam väčšinou robievate? Ako vyzerá taká hodina folklóru? Tancujeme, spievame, zabávame sa do vena. Čo všetko si už dnes robila? Obliekala som sa do tradičného kroju. Tancovali sme, ako čo ste vy sami uvideli, v spolku a v mestskom parku. A teraz troška si obzrieme tento bazar a pôjdeme k rodine ďalej. Kto ti pomáhal obliecť sa, lebo to je toľko veľa vecičiek. Kto ti pomáhal? Aj čo všetko máš na sebe poobliekané? Pomáhala mi moja mama a pomáhala mi mamina kamarátka. A dnes na sebe mám oblečené, toto sa volá šata, ručník, delinka, cipele, perly, párta. A ako sa cítiš, keď sa pozrieš do zrkadla? Cítim sa tak ako krásne, tak ako voľakedajšie mladí, ako keď sa obliekali. Tak. Povedz mi, do ktorého ročníka chodíš, aj budú veľkonočné prázdniny, čo plánuješ robiť cez prázdniny? Chodím do 3. ročníku a keď budú veľkonočné prázdniny, plánujem si stráviť tam ako tie prázdniny s mojou rodinou a s mojima najbližšími. Mám 8 rokov a som druhák. Druhák, a dneska si veľmi krásne oblečený. Povedz mi, čo všetko máš na sebe? Mám košielku, mám tento kapučík, aj... Tak. Aj tak, aj klobučík krásny na hlave. Sám si sa obliekal, či ti niekto pomáhal? Áno, mamika mi pomáhala. A keď sa pozrieš do zrkadla, ako sa cítiš? A pekne. Aký program ste dnes mali? Čo všetko si už dnes robil? A dnes bolo Kvetnej nedeli. A čo ste tancovali? Aj čo si, kde ste boli? Boli sme v parku. A ešte mi povedz, či chodívaš na folklór? Áno. Aj čo sa ti tam najviac páči, keď čo robíte? Najviac mi sa páči, keď sme takto oblečení, aj keď tancujeme. Niektoré deti tancovali nielen v spolku, ale aj v mestskom parku a pred kostolom a do košíčkov dostali sladké odmeny. Tradícia paničiek v Starej Pazove pretrváva aj vďaka súdružke, pre ktorú je práca s deťmi neodmysliteľnou súčasťou jej života. Tento program, ktorý sme dnes mali Kvetnú nedeľu, som vôbec nemala potreby sa veľmi dlho nacvičovať. Myslím, nemala som tú potrebu preto, lebo deti, všetky deti Pazove,
vedia kvetnú nedeľu, vedia rečňovanku, takže mne to bolo veľmi ľahko len postaviť a nechcela som nič dodávať, ani nič odobrať z toho, ale tak, ako čo to bolo pred 200 rokmi, aby to bolo aj teraz. Lebo ten zvyk paničiek prišli, ja neviem z ktorej časti, ale tu okolo Zvolena, tam je to jedna dedinka, kde som ja bola a som videla, že majú podobné paničky, je to tu Moreny, čo ja viem, ale u Pazove ja za to neviem. Ja viem, že tu boli paničky. A to som sa veľmi prekvapila, že práve na kvetnú nedeľu v tej dedinky prizvolenie išli paničky oblečené, ale oblečené v obyčajných šatách a hore mali na hlave zo živých kvetov také tieto kvenčeky. Tradícia pazovská je tak hlboko vštepená v našich ľuďoch, v našich domoch, v našich domácnostiach, že môžeme byť hrdí na to. Ja som hrdá, že naše rodiny si ctia a vážia všetky staré obyčaje. V minulom vysielaní Hradu Prepevného sme vám ponúkli prvú časť kázne biskupa Slovenskej evanjelickej AVE cirkvi v Srbsku Jaroslava Javorníka, ktorý nedávno navštívil staropazovskú faru. Minule hovoril príbeh o Jonášovi a v dnešnej časti plynule nadviažeme na tému a obsahom dnešnej kázne bude krásne rozprávanie o Ježišovi, jeho učeníkoch a o tom, aké aktuálne a dôležité sú tieto témy aj v dnešnej dobe. Prepevné.
završil ťažšiu školu, odišiel tam, kde ho poslal nakoniec Pán Boh. Ale neboli ani učeníci Ježiša Krista iní, pozor. Len si spamätajme, čo Peter sa bije do prsa, hovorí Kristovi tam, ja pôjdem na smrť za tebou. A keď ťa všetci ostatní nechajú, ja pôjdem, ja ťa nikdy nezradím. Krásne, pekne slovami. Ja sa veľa raz čudujem, viete, keď mi tak prídu, už veľa ľudí poznám. Ja sa vždy pýtam, prosím ťa, kto ti to povedal? Aha, ten, to a poriadku. Viete, prečo sa to pýtam? Lebo nie každé slovo od každého človeka je isté. Niektorí sú fantastickí, sľubujú hory doly a zbadáte cez dva dní, že je to klam. Sú ľudia, ktorí to, čo hovoria, to aj robia. A preto je veľmi dôležité si sa zamyslieť nad tým, že aj učeníci Pána Ježiša Krista 3 roky boli s Kristom. Videli, ako nasytil 5000-ový zástup. Videli, ako skriesil Lazára, bol mŕtvý, tretí deň páchol ľudia. Prosím vás pekne, páchol už. To je tak napísané v Biblii, skutočná pravda, znamená, on tedy ho skriesil. Prečo? Dokonca tam, ak sa pamätáte celé, jemu boli povedali, že tvoj kamarát, priateľ Lazar zomrel. A on otáľal, nešiel hneď. Prečo? Pretože chcel ukázať, že on, spasiteľ, on je taký mocný, že je mocnejší ako smrť. Nechal to tak. A učeníci? Júdáš, ktorý chcel byť ministrom financií, lebo si on, áno, on si myslel, že Ježiš Kristus sadne na jeruzalemský trón a spôsob Dávida, aj že bude on minister financií, že on bude všetko to. Jeske zbadal, že Ježišovi nejde o peniaz. On sa tedy rozčaroval, tedy ho vlastne zradil. A ako ho zradil? Prosím vás pekne, najhorší je spôsob. Boskal ho však. Boskom zrádzaš syna človeka. Čo to, prečo čítame tie pašie? Prečo? Lebo nezabudnite, že tie pašie hovoria o nás všetkých. Nás tak naši najbližší zradia boskom. Očakávajte to. Nehovorte, že to o Kristovi, o Judášovi. To je o nás. Ten, kto zmočí ruku v mise, téma zradí. Tí, čo s vami jedia za istým stolom v domácnosti, o tých očakávajte. To sa každý deň stáva. Ja mám každý deň, teraz mi prednedávno bola plakať jedna matka, ktorá 7 rokov sa jej syn neozval zo Slovenska. Rodila ho, kojila ho, všetko robila, znamená od svojich čakajte zradu. O nás hovoria pašie. Kristovi samozrejme, pretože jeho obeť je nemôže byť zamenená, vymenená s ničím, ale on hovoria o nás. Tak ako Judáš zradil Krista najbližší, ktorý bol. Peter, ktorý sa bije do prs, predstavte si, že tam sedí v tom dvore. Pán Ježiš Kristus je súdený a vypitovaný všeličo možno. A dievka mu povie, ty si bol s ním. A on hovorí, nie, neviem, čo hovorí, o čom hovoríš, ja nepoznám toho človeka. Ako sa krásne vyzul z toho všetkého. Prečo toto spomíname? A tak všetci radom by sme mohli povedať, nakoniec vieme, že len Ján ostal pod krížom s panou Máriou. Všetci ostatní sa zamkli. Zo strachu, tak rovnako ako Jodáš. Zamkli sa, lebo sa báli Rímanov, báli sa Židov, báli sa všetkých. Videli, ako ich Pán zakončil. Nechápali ho, 3 roky boli s ním. Videli všetky divy. Prosím vás pekne, keby ste videli Ježiša, ktorý nasytí 5000-ový zástup z ničoho. A potom takto sa správať. Ale oni to urobili. Oni ho všetci, hovoríme, že zradil, Peter zaprel a ostatní opustili. Zanechali. Zo strachu. Ján síce bol jediný pod krížom, ktorý zostal. Prečo toto takto dramaticky som vám povedal? Úmyselne. Pretože transformácia, premena sa stala aj u týchto učeníkov. Tak ako Jonáš musel prejsť tou celou školou, nakoniec odišiel bez akýchkoľvek šomraní alebo nejakých proste vyhovoriek, odišiel priamo do Ninive. To sa stalo s učeníkmi kedy? Keď prišiel medzi nich, keď bol skriesený a príde medzi nich a hovorí pokoj vám. Prečo im vraví pokoj? Hovorí im pokoj, pretože vedeli, že zradili, vedeli, že
pobabrali všetko. Nič nedodržali. Nespoľahliví. Koľkokrát sebe vidíme takto. Ale tu je ten najdôležitejší hráček, ktorý nám dáva silu Ducha Svätého, že nesmieme zabudnúť, že všetci učeníci, okrem Jána, ktorý dožil prirodzenú smrťou 120 rokov a napísal Zjavenie Jána, všetci ostatní učeníci zomreli martýrskou smrťou. A teraz je otázka, prečo? Prečo takí nespoľahliví, zbabraní ľudia, ktorí boli okolo Krista, ktorí ho nechali, zanechali ho, nechceli ho, nepriznali sa k nemu, prečo dokázali potom, keď videli skrieseného Krista, prečo neváhali viacej obetovať svoj život? Toto je otázka najdôležitejšia a my vieme na ňu odpoveď. Však, pretože pochopili, že je Kristus naozaj pánom života a smrti. A že nič na tomto svete nemôže byť dôležitejšie od toho. A to je podstatná myšlienka v našom tomto pôste, lebo kto vie, či sa ďalšieho pôstu dožijeme. Viete, každá pôstna doba nám dáva možnosť, aby sme si urovnali tieto vzťahy s Bohom, ako ste spievali krásne, zmierte sa s Bohom, zmieriť sa s Bohom, uvedomiť si, čo pre nás vykonal. Oni sa zmierili, lebo on prišiel prvý, povedal pokoj vám. Neobvinujem vás, čo ste porobili. Viem, že ste sa báli, lebo ste len ľudia. A nerobme zo seba supermenov, nerobme zo seba všelijakých hrdinov, lebo nie sme. Naša sila, naša spása je Ježišovi Kristovi. Lebo on je ten, ktorý premohol smrť. A smrti sa najviacej bojíme. Prečo? Lebo okrem diabla, ktorý je pokušiteľ, otec lží a chce zviesť všetky, ako to poznám ešte z čias konfirmácie, vieme, že smrť je náš najväčší nepriateľ. Prečo? Lebo smrť sa vysmieva, vyciera zuby doslova, vysmieva sa nám, pretože ona keď príde do rodiny, medzi nás, tých najbližších, keď nás zoberie, robí náš život bezmyselný. Dáva človeku do srdca, že za čo si staval dom, za čo si vychovával deti, školoval, kariéru, stával si, pripravoval si a teraz to nemá nejaký zmysel. Si bezcenný. Toto serviruje diabol cez môže, keď sa pripraví terén smrti. Smrť, keď príde, zrazu sa spýtajte ľudí, ktorým teraz sú možno svieži v tomto, či má zmysel tento život. Nemá, pretože smrť toto pripraví človeku tak, aby si takto rozmýšľal. Ale tu je riešenie. Preto ja nedovolím nikdy, častokrát aj v mojom cirkevnom zbore, aby som 40. deň, aj keď je to u nás v pravoslavnom svete, za 40 tých dní po pohrebe si všade dám záležať do toho domu, kde smrť vykonala svoje dielo, odísť. Lebo sú ľudia zraniteľní, lebo sú ľudia jednoducho v týchto myšlienkach bezmyselné. Keď manžel, manželka, sestra, brat, alebo dcera, syn, alebo kto odíde, prosím vás pekne, čo vám je dôležité v živote? Nič. Zrazu všetko tratí zmysel. A preto Kristus je náš život. Spasenie naše. On povie smrti, o smrť, kde je tvoje víťazstvo, kde je tvoj osteň. Však. Ešte to povie staré zmluve. Cez slova Ducha Svätého. Keby nebolo Ježiša Krista, ktorý stál z mŕtvych, tak márna je naša viera. My sa tu môžeme stretnúť ako rybolovci, poľovníci, alebo hoci čo iné. Ale nás spája láska Kristova a preto sa stretáme po cirkevných zbore, lebo nás vedie, my sme pokrstené deti Božie, sme označení, že v Kristovom kríži je spasenie. Je otázka zase, kto toto príjme a žije ten kríž a kto je pokrstený a nežije. To je celkom druhá téma. Ale učeníci, ktorí zlyhali tu, nakoniec zakončia martýrskou smrťou, ukážu, že nič na tomto svete nie je dôležité ako Kristus. Ak je to, ak to znamená, že mám aj zomrieť pre neho, tak to si volím. To si zvolil potom aj Jonáš. Odišiel do Ninive. Zase nemáme tu času, aby sme to možno
dnešný pán senior. Pán senior, samozrejme, dokončí možno tie dve kapitoly, čo sa stalo s prorokom, že bol šokovaný, že zrazu celá Niniva sa dala na pokánie, tak ako učeníci sa premenili a dali sa doslova martýrskou smrťou zabiť. Petra si zoberte, Peter, keď v Ríme ho mali ukrižovať, tak povedal, mi je mi cťou, aby som bol ukrižovaný ako môj spasiteľ. Tak aby mu robili napriek, tak ho, samozrejme viete, kto ste čítali, otočili ho dole hlavou, ho ukrižovali. Aby mu neurobili povoli, lebo on povedal, mne je cťou byť tak ukrižovaný. Tomáš v Indii, Ondrej v Rusku, Filip v dole v Afriky, v tejto Etiópii a tak ďalej. Tradícia. Nie sme si istí celkom, to je tradične tradované. Ale veríme cirkvi, že zadržala túto tradíciu. Dôveryhodná je. Všetci oni dali svoj život za Krista. A preto aj my si musíme uvedomiť, že Jonáš, tu keď odišiel tam do Ninive, trebalo mu 3 dní prejsť celou Ninivou, kázal pokánie a zrazu všetci sa dali do vrecoviny, všetci sa dali na pokánie a on šokovaný. Zase má prorok problém so svojím Bohom. Koľkokrát my máme tak problém? Pán Boh nám toľko sľúbil, klopča bude vám otvorené, ale nikto nezaklope. Poviem, neotvorili mi dvere, da si klopal, nie som. Tak jednoduché veci nám Kristus zanechal, kľaknite na kolena, pomodlite sa, proste a dostanete. Častokrát to nerobíme. Jonáš odišiel podľa toho, čo mal aký rozkaz, príde do Ninive a zrazu aj kráľ sa píše, aj všetci ostatní, dokonca aj dobytok. Ja som v spoľnohospodárskej rodine, mali sme aj kravy, aj hydinu, aj všetky ostatní. Viem, že to treba krmiť každý deň. Je otázne, ako ešte aj dobytok sa dokonca dal na pôst, či je to, ako je to možné, ale to len ukazuje, že písateľ chce udať najavo, že tak seriózne, vážne pochopili ten pôst, že aj dobytku nedávali jesť. Lebo vedeli, že príde skaza. Sodoma, Gomora, ako bola zničená, tak mohla byť aj Niniva zničená. Aj sám kráľ sa dal do vrecoviny, čo je neslýchané. Však králi nadutí, namyslení, arogancia, všetko ostatné dejiny nás učia o tom. Nikto, kto na tých miestach, málo ľudí, bolo málo kráľov, ktorí boli pokorní. I ten kráľ v Ninive sa dáva do vrecoviny, do popolu. Prach si, do prachu sa navrátiš. O tomto nám hovorí, my nemáme zaužívané na popolcovú sredu, ale Američania, naši luteráni si dávajú krížike z popolu, z popolcovú sredu. Je to krásny symbol, že si človek musí v pôste celý pôst uvedomiť, z prach si, do prachu sa navrátiš. Ak nemáš Krista, nemáš spasenie. Je to také jednoduché, tak komplikované pre mnohých, viete. Tak je dané na tacni, aby sme len prijali, zmierili sa, ako nám spevok hovorí, zmierte sa s Bohom. A mnohí sa nechcú zmieriť. Ale to je slobodná vôľa. Preto je náš Hospodin taký perfektný, že to riskoval s nami, s ľuďmi, že dal slobodnú vôľu. Dal možnosť, aby sme mu povedali, nie, nechcem ťa. Nepôjdem za tebou. Chcem si svoj život urobiť, ako ja chcem. Toto vidíme na malých deťoch. Však keď sa buchnú o zem, povedia, nebudem, nechcem, nedám, nechcem. Všetky negácie nám povedia, však dedičný hriech. Tam to vidíme. Ale Pán Boh týmto dal možnosť, ukázal svoju perfekciu. Že tak ďaleko odišiel, že dal nám slobodnú vôľu. Môžete sa rozhodnúť aj proti mne. Bude to mať také a také konsekvencie, následky, ale smiete to urobiť. My sme nie takí. Viete, my chceme dirigovať, my sme ľudia iní, vidíme to v marnotratnom synovi a otcovi však, tam nám ukázal Boh Božiu lásku, nie našu. Ja verím, že by každý otec namlátil toho syna, keby prišiel a zmárnil celý majetok. Prosím vás pekne. Kto by ho privítal otvorenou náručou a poď sem, dám ti prstem, dám ti plášť a všetko ho zaobalil. Každý otec by ho natrepal, alebo by ho vyhnal. Lebo my nevieme milovať Božiu lásku. A preto nás aj v tejto pôstnej dobe chceme, aby nás Pán Boh učil milovať, aby sme pochopili tú náruč. Viete, tam otvorenou náručou toho marnotratného syna prikloní ten otec, ale tá otvorená náruč vás čo pripomína?
novukrižovaného Ježiša Krista, ktorý dovolil, aby jeho srdce bolo zranené, aby celý život svoj daroval svätý za nás. Preto ďakujeme Pánu Bohu a celý tento pôst si venujme na to, aby sme čím viacej uvažovali nad svojim životom, boli bližšie s Pánom Bohom a zmierili sa v tých veciach, ktoré nie sme zmierni. Nech sa tak stane. Amen. Milí diváci, končí 518. vydanie relácie S vami a pre vás. Za oknami jar, v domácnostiach atmosféra Veľkej noci. My z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme krásne sviatky, prežite ich so svojimi najmilšími v pokoji, radosti a nádeji, pretože Veľká noc to nie je len vítanie jary, to je, a teraz budem citovať peknú myšlienku z Facebooku Staropazovskej evanjelickej fary, to je sviatok, ktorý zmenil svet a priniesol to, čo ľudia predtým a aj teraz tak zúfalo hľadajú, odpustenie viny, pokoj v srdci a zmysel života. Radostné veľkonočné sviatky. Hristos voskrese.